konkrétne nepoznám, ale môžeme od neho čakať dobrý výkon. Ja si myslím, že dominanta bude u neho určite na zemi. No, určite. A v chaose sa ľúbia štípať, čo stojí zase. Takže čakáme pekný stret postojára s grapplerom. A je to tu. Robert vyzerá veľmi dobre fyzicky pripravený. Áno. Ako títo z Martina, oni sú všetci takí totálne svalnatí, taký fakt, že geneticky vynikajúco disponovaní. Na takýto typ športu. Duším, skoro všetci tak vyzerajú. Áno. Musíme sa spýtať Mira Ševčíka, čo im dáva do vody. Koniec. Čo to bolo? Koniec, padlo zo pár úderov, zabalil sa v postoji a zápas bol ukončený. Áno. No. Robo sa trošku čuduje. Takto to bolo aj na poučení. Je to amatérska liga a toto nebudeme riskovať nejaké zranenia. Aby sa predišlo zraneniam, keď sa sám. Takže zápas sa do toho streamu a predvádza skutočné bomby. Kamil nesklamal. Vyhráva Dalibor Hromiak. Gratulujeme im takto. Gratulujeme. Gratulujeme, krásny výkon. Ďalší zápas poradový číslo 24. Tomáš Cibola, ja tento stream opúšťam momentálne, lebo 30-ku mám ako svojho zverenca ďalšieho, tak idem sa venovať jemu. 65,8 kg. Aha, ja mám bránku.